Ahojte. Ak si spomínaš, v predošlom videu sme sa rozprávali o krátení a rozširovaní zlomkov. Využili sme to na to, aby sme si dokázali, že dva alebo viac zlomkov, ktoré majú rôzny tvar, sa rovnajú. V dnešnom videu si budeme tiež porovnávať zlomky, no zväčša sa práve rovnať nebudú. Ako prvé sa pozrieme na takúto úlohu, kde sa na chvíľu vrátime do nižších ročníkov. 4 kamaráti, Vlado, Majo, Dávid a Adam, dostali v písomke rôzny počet bodov. 17, 7, 15 a 9. Vedel by si ich zoradiť od toho, kto dostal najviac, po toho, kto dostal najmenej bodov? Správne. Najviac dostal Vlado, 17 bodov, potom Dávid, 15 bodov, Adam, 9 bodov a najmenej dostal Majo, 7 bodov. Myslím, že to nebolo vôbec náročné, však? No čo ak by sme mali takúto úlohu? Po škole išli títo naši kamaráti na pizzu. Objednali si spolu 2 pizze, ktoré boli obe rozdelené na osminy a rozdelili si ich nasledovne. Vlado zjedol 4 osminy, Majo si dal 3 osminy, Dávid mal 5 osmín a Adam 2 osminy. 2 kúsky im ostali. No tie si dáme teraz nabok a ideme si porovnať tie, ktoré zjedli. Kto z nich zjedol najmenej a kto najviac? Keď si ich porovnáme, prídeme na to, že najmenej zjedol Adam, potom Majo, Vlado a najviac zjedol Dávid. Porovnať ich nebolo až také náročné, keďže pice boli rovnako veľké a rozdelené na rovnako veľa kúskov. Zlomky, ktoré predstavovali jednotlivé časti, teda zdieľali spoločného menovateľa. Prvým prípadom, o ktorom si povieme, je práve porovnávanie, keď zlomky majú rovnakého menovateľa. Čiže keď sú celky rozdelené na rovnako veľa častí. V takomto prípade je väčší zlomok ten, ktorý má väčšieho čitateľa. Čiže vybraná časť má väčšiu hodnotu. Poďme sa pozrieť na zopár príkladov. Ideme porovnávať nasledujúce zlomky. Prvé 2 prípady si aj graficky znázorníme. 2 osminy a 6 osmín. Naše modely si rozdelíme na 8 častí. V prvom zakreslíme 2 časti a v druhom 6. Ktorý predstavuje väčšiu časť? Správne. Je to ten model napravo. Preto bude aj zlomok 6 osmín väčší ako 2 osminy. Skús teraz tento príklad urobiť najprv sám. Dobre, pozrieme sa na to spolu. Modely si rozdelíme na 7 rovnako veľkých častí. V prvom si zakreslíme 3 časti a v druhom 6. Vidíme, že model napravo predstavuje väčšiu časť. To znamená, že aj zlomok 6 sedmín je väčší ako 3 sedminy. Nasledujúce zlomky skús porovnať bez znázornenia. Po C zlomky zdieľajú rovnakého menovateľa, čiže si porovnáme čitateľov. 4 je viac ako 2, čiže aj zlomok 4 pätiny je viac ako 2 pätiny. Po D máme 3 sedemnáctiny a 21 sedemnástin. Zlomky aj tu zdieľajú spoločného menovateľa. Preto sa nám stačí pozrieť na čitateľa, kde vidíme, že 21 je viac ako 3. Čiže zlomok 21 sedemnástin je viac ako 3 sedemnástiny. No a po E máme tiež prípad s rovnakými menovateľmi. Preto si porovnáme čitateľe, kde vidíme, že zlomok 5 devetín je väčší ako 4 devetiny. No čo ak by sme mali takúto úlohu? Naši 4 kamaráti si po pici dali do božky. Každý z nich však zjedol inú časť. Vlado si z tej svojej odjedol 6 sedmín, Majo 1 polovicu, Dávid 2 tretiny a Adam 3 štvrtiny. Ako prvé sa ich pokúsime znázorniť do modelov. Vladov rozdelíme na 7 častí a zvýrazníme 6. Majovu dobožku na 2 a vyberieme 1. Dávidovu rozdelíme na 3 časti a znázorníme 2. A u Adama dobožku rozdelíme na 4 časti a zvýrazníme 3. Otázka teraz znie: kto zjedol najviac a kto najmenej?
Tentokrát to nie je až také jednoznačné, keďže každá dobožka je rozdelená na iný počet častí. Dáme si ich pod seba, aby sa nám to lepšie porovnávalo a skúsime si to znázorniť. Tam, kde sa ich znázornená časť končí, si urobíme pomyselnú osu cez všetky dobožky. Teraz vidíme, kto zjedol najviac a kto najmenej. Najviac zjedol Vlado, čiže 6/7, potom Adam 3/4, ďalej Dávid 2/3 a najmenej odjedol Majo, a to 1/2. Poďme sa pozrieť rovno na zopár podobných príkladov. Máme zlomky 2/9 a 1/3. Znázorníme si ich oba do jedného modelu a porovnáme, ktorý predstavuje väčšiu časť. Poprvé si model rozdelíme na 9 častí a zvýrazníme 2. Následne si ho rovnako rozdelíme na 3 časti a zvýrazníme 1. Vidíme, že oranžová časť, predstavujúca 1/3, je väčšia ako fialová, predstavujúca 2/9. Podobne si znázorníme v Bčku 9/7 a 7/5. Ja som si zvolila číselnú os. V hornej časti si ju rozdelíme na sedminy a zaznačíme 9, predstavujúcu 9/7. A v spodnej na pätiny, kde zaznačíme 7, predstavujúcu 7/5. Vidíme, že vzdialenejší od začiatku je zlomok 7/5, ktorý je tým pádom väčší ako 9/7. V príklade pod C urobíme podobne na modeli čokolády, ktorú si rozdelíme najprv na tretiny, potom na desatiny. Podľa čitateľov si zaznačíme počet častí a vidíme, že zlomok 2/3 je viac ako 6 desatín. No čo s našim posledným príkladom? Deliť si nejaký model na 100 či 25 častí by bolo naozaj komplikované. No čo ak by sme si naše menovatele upravili tak, aby sme dostali zlomky, ktoré majú rovnakého menovateľa? Pozrime sa na násobky stovky. Tie sú 100, 200, 300, 400 a tak ďalej. Násobky 25 sú 25, 50, 75, 100, 125 a tak ďalej. Vidíme, že 25 a 100 majú určite spoločný násobok 100. Tak čo, ak by sme si druhý zlomok upravili tak, aby mal v menovateli tiež číslo 100? Akým číslom ho musíme rozšíriť? Na to, aby sme z 25 dostali v menovateli 100, ho rozšírime číslom 4. To znamená, že aj čitateľa rozšírime číslom 4 a dostávame zlomok 48 ktorý je rozšírený tvar zlomku 12/25. Teraz je celkom jednoduché porovnať dva zlomky s rovnakými menovateľmi a vidíme, že zlomok 48, respektíve 12/25, je väčší. Druhý prípad, o ktorom si povieme, je porovnávanie, keď zlomky majú rôzneho menovateľa, čiže keď sú celky rozdelené na rôzny počet častí. V tomto prípade budeme postupovať následovne. Ako si v našom poslednom príklade mohol vidieť, najprv si zlomky upravíme na rovnakého menovateľa a následne po úprave je väčší zlomok s väčším čitateľom. Podobne ako pri porovnávaní zlomkov s rovnakými menovateľmi. Pozrime sa na nasledujúce príklady. V prvom prípade máme zlomky 5/24 a 2/9. Po vypísaní násobkov zistíme, že ich spoločným je napríklad číslo 72. Pokúsime sa preto si zlomky upraviť tak, aby sme v menovateľoch dostali číslo 72. Prvého menovateľa sme rozšírili číslom 3. Čiže aj čitateľa rozšírime trojkou a dostávame 15/72. Druhého menovateľa sme rozšírili číslom 8 a po rozšírení aj čitateľa dostávame číslo 16/72. Vidíme, že väčším je zlomok 16/72, respektíve 2/9. V prípade po B si opäť nájdeme spoločného menovateľa
ktorým sú napríklad čísla 30 či 60. Vyberieme toho menšieho, čiže 30. Po upravení zlomkov na spoločného menovateľa 30 dostávame čísla 9 tricatín a 8 tricatín. Vidíme, že väčší je zlomok 9 tricatín, respektíve 3 desatiny. No čo so zlomkami 41 90 a 11 55? Hľadať ich spoločný násobok vypisovaním by bolo naozaj zdĺhavé. Čo ak by sme si dopomohli hľadaním najmenšieho spoločného násobku pomocou vypísania na prvočíselný rozklad? A to tak, že menovatele, čiže čísla 90 a 55, delíme prvočíslami, pokiaľ nedostaneme číslo 1. Jednotlivé delitele sú samotným rozkladom na prvočísla. Následne si tieto čísla zapíšeme do tabuľky tak, že tie, ktoré zdieľajú, si zapíšeme pod seba a do riadku najmenší spoločný násobok zapíšeme po jednom z každého stĺpca. Najmenší spoločný násobok je potom násobok týchto čísel, v tomto prípade číslo 990. Takto sme rovno dospeli k nášmu spoločnému menovateľovi. Následne si už iba čitateľe rozšírime tým istým číslom, ako sme pomyslene rozšírili menovateľov. Teraz vidíme, že zlomok 451 990, respektíve 41 90, je väčší. Podobne urobíme aj s posledným príkladom. Pomocou delenia si nájdeme prvočíselný rozklad. Prvočísla si následne zapíšeme do tabuľky, ktorej vyčítame najmenší spoločný násobok. V tomto prípade číslo 175. Naše zlomky si rozšírime tak, aby sme toto číslo dostali v menovateľoch. Čiže prvého rozšírime číslo 7 a druhého číslom 25. Dostávame zlomky 301 175 a 300 175. Teraz vidíme, že väčším je zlomok 301 175, respektíve 43 25. Super, zvládol si ďalšiu časť na tému zlomky. V tom nasledujúcom videu sa spolu pozrieme na základný tvar zlomku. Tak ahoj a do videnia v ďalšom videu.